Trochu netradičný záver školského roka pripravili žiaci bilingválnej sekcie gymnázia pre svojich spolužiakov z ostatných sekcií Spojenej školy na ulici Dominika Tatarku. V rámci Bilifestu sa deň pred odovzdávaním vysvedčení prezentovali tým, čo počas štúdia vytvorili a ukázali aj svoj talent. Takto sa chceli navzájom motivovať, ale aj lepšie spoznať. Bilifest pripravili pre svojich spolužiakov zo všetkých sekcií Spojenej školy na ulici Dominika Tatarku samotní bilingvalisti, aby tak netradičnou formou ukončili školský rok. Je to akcia, kedy študenti prezentujú svoje projekty, svoju prácu, svoje záujmy a prezentujú ich pre ostatných študentov našej školy, pre žiakov 8-ročného gymnázia, pre žiakov základnej školy a aj pre žiakov zo 4-ročného gymnázia na ulici Dominika Tatarku. Pripravili sme taký program pre 12 skupín. Každá skupina má svoju farbu, má svoj plánik a v priebehu od rána do obeda prechádza rôznymi ukážkami. Tvorivosti sa medze nekládli. Bilingvalisti spoločne s učiteľmi vytvorili v programe zmes umenia, kreativity i vedomostí. My ako prvá F učíme triedy, ktoré k nám prídu tancovať. Ten tanec sa volá Jeruzalema a malo to byť také nejaké možno odľahčenie od tých ostatných hodín. My sme sa tu spoločne so spolužiakmi, hlavne z prvého ročníka, snažili vytvoriť vedomostný vláčik, ktorý by vlastne mal predstavovať, čo sa môžu žiaci na našej škole naučiť počas 10 mesiacov, preto máme aj 10 vagónov. Bolo to určite úžasná príležitosť sa vlastne ukázať naše schopnosti aj v tejto oblasti vlastne, aj sa nejako kreatívne vyjadriť. A určite to bol aj taký spevňujúci zážitok, že aj medzi nami sa tak akože tie vzťahy spolužiacké tak upevnili. A o tom to celé bolo, čo potvrdil aj predseda Žiackej školskej rady Michal Zumer, ktorý ako zástupca všetkých žiakov z každej sekcie nemohol túto pozvánku neprijať. Chcel by som aj v mene tých žiakov a tej Žiackej školskej rady, aby medzi nami nepanovalo takéto napätie, ale aby sme možno lepšie vedeli do budúcnosti spolupracovať. Toto som si z dnešného dňa určite odniesol. Festival bol tiež motivujúci, čo zasa priznala žiačka z kvarty Zoe Zoričáková. Tá sa čoskoro do rodiny Biliniek pridá. Mne sa to veľmi páčilo, aj hlavne tým, že na budúci rok pôjdem na bilingválne gymnázium, tak ma to ešte viac oslovilo a motivovalo do toho učenia sa a poznávania nových kultúr, hlavne Nemecka a tak. Všetci sa shodli. Na záver náročného obdobia to bolo príjemné spestrenie predposledného dňa v škole pred prázdninami a vhodná bodka za týmto školským rokom.